Čaute dámy a páni, po dlhej dobe musím sa vám ospravedlniť, nemal som absolútne náladu, chuť ani hrať hry. Z toho jediného dôvodu, z osobných dôvodov, pretože mal som troška ťažšie obdobie, ale myslím, že zatiaľ sa asi všetko utráslo, hádam, takže môžeme pokračovať v gameplayoch a príbehovkách. Ako ste si všimli, začal som nahrávať klasické hry, pretože Fortnite som si presunul na svoj zahraničný kanál, kde je oveľa väčšia angažovanosť ako bohužiaľ tu na Slovensku. Čiže momentálne na Slovensku som sa zameral iba s gameplayami. Čiže Fortnite je na mojom zahraničnom kanáli. Kto chce, nájde si ho, ak to nie, môže pozerať gameplay. Ale momentálne teraz tu máme Dead Effect, takú fajnú vesmírnu strieľačku, kde budú sami zombici pošahaní. Bosovia alebo také niečo, no ale tak. Je to stará séria, je to stará hra, pretože už som na kanáli mal, komplet som ju vymazal, pretože obraz bol hnusný, zvuk bol hnusný a moje strihacké a nahrávacie dovednosti boli na vode mrazu, čiže rozhodol som sa ju komplet pretočiť. Čiže budeme si užívať vesmírne dobrodružstvo plný zombákov a vesmírneho príbehu. Čiže poďme si to užiť spolu. Takže ako vidíte, hlavné menu máme v slovenčine, ja si myslím, aj titulky sú v slovenčine, všetkému budete rozumieť, čo sa tam odohráva, čo sa tam neodohráva, čo robiť, nerobiť, tak uvidíme. Takže dáme hrať, dám si príbeh, pretože milujem príbehovky a dáme novú hru, čiže začneme z Brusu znova. Takže dáme si Gunnara Davisa, autoliečba jasné, obtiažnosť stredná, ľahká. Necháme strednú moju obľúbenú, pretože si to chceme užiť. Takže dajte si voľačo dobré, pustíme sa do príbehu. Delta 3 chamber active. Tissue and vital function check. Error. Destruction detected. Pre-start. Emergency nanotrite activation launch. 3, 2, 1, awakening. It is Wednesday, September 7th, 2045. Takže fasie. Day 178 from the beginning of the hibernation. Ready state of health detected. Healing process completed. Tieto vecičky budete mať po celej... ja som zabudol, že hrám za chlapa, tedy prvý raz, keď som to prechádzal, som hral za žensku, ale asi budem musieť znížiť citlivosť myšky, pretože mi to príde troška moc citlivé, kalibrácia, no toto som nechcel. Nastavenie hry, to liečba citlivosť myši. Dáme to ešte na nižší úroveň, takže fajn, myslím, že teraz by to malo byť OK. No, čiže to som good, po prípade si to ešte znížim potom. Dobre, ale teraz ako použij výťah, takže dámy a páni, dajte si niečo dobré, pretože naše vesmírne šialenstvo práve začína. No, takže ideme do výťahu. Nájdi paralizér, takže paralizér je veľmi dobrá vetička. Čo som to očul? Ale prestan sa točiť. Takže táto sranda sa nám namie. Takto po celej lodi budete nachádzať love. A všelijaké možné vetičky, čiže čo sa týka love, peniaze, zbrane. Ale hlavne tu budeme mať kopu zombákov, čiže bude to dosť zaujímavé. Je to... Tu máte takú fatalitku menšiu, háčko. Máte pomoc, keby ste nevedeli kam ísť. Čiže momentálne ideme ešte vyčorúvať túto skrinu. Fajnovú, kačko tam máš. Daj mi oné. Love, voláke,
že to Ečko ma tak irituje a vždy zabudne, že keď sa k tomu priblíži, stačí sa k tomu priblíži a ono to zoberie. Mám ešte nejaké lové, fajn, máme 3 tyšic. Fú, som sa lakol, že čo to bolo. No, takže máme laboratóriu, kde sme sa zavudili. Tuto takéto tieto vecičky, to je kvázi, by to mali byť nejaké tajné miestnosti, miestnosti. Tajné veci, za ktoré dostávate keše a podobné veci. A už tu máme tých srán do prdov. A že tu máme srán do prdov, ale ja by som chcel svoj kvér. No vy ste nádherní fešáci. Bože, s túto zbraňou som to nikdy nevedel. Daj mi voláky kvér. Tak ale... Uhni. Takže mi dáme šok, fajn, toto mi išlo. Kámo, nemám rád túto, no. Kde som? Počkaj, daj mi kvér. Ja s tým kvér. Dobre, náboje mi dávaš, ale kde mám kvér? Máme pištolku, nevidím to pre tú kamerku, mám dole. Pak mám aj tu také pešáka, ten sa tu plazie, takúto sletinku. Jú. Ako to nabiješ, kámo. Tak fajn, ukáž. Nechaj mi kver, koľko mám nábojov, 10 nábojov máme, fajn. No, máme to takých dehejšákov, čo sa nám tu motajú stále. Za prdzelu, ale tak... Počkaj, kam mám ísť do týchto dverí? Počkaj, tu som bol včorovať volačo. Bol by som tu nehal goodies. A goodies. Tam môžem ísť? Aj tu mám takúto zašitú myslu, ale peniaze by som tu nehal. Tu nešmíme, dámy a páni, takéto ľúbe fajnové nehávať, lebo tieto tablety, čakaj, jak to zoberiem, tie vám doplňajú príbeh, keď chcete, môžete si to prečítať, alebo stopnúť. Ja to momentálne čítať nebudem, sem tam občas býva, dobre sa tam pozrie, pretože tam bývajú aj kódy k trezorom. No dobre. Haló, vy ste tu mali nejaké čoroz moroz, alebo... Fajn, berem boha. Počkaj, čím sa uteká? Shiftom sa uteká. Dávaj, otvíraj šaní moje dvere. Kámo, jaký zadušťaný, aké vybehám. Pšt. Ale no tak. Máme tu nejaké to, oné toto, jak sa tomu poví. Kviliaceho baču, ale tak ten bač. Pšt. Haló, hoši, ste tu? No poďte. Najlepšie tu dávať za každým hlavy, pretože jedna hlava, jeden náboj a neviem, kde sa to oplatí. Samozrejme. Tá luskla. Lahneš už. Títo šmejdi ešte takýto plazivý sú to a oni občas po vás vyskočia, čiže... Kamo! Dobre slečná, nabijeme si. A teraz tu mám veľa, ako veľa dverí, no. Takže asi to zoberieme postupne. Čo môžem spraviť tuto? Ja som tu zavrel. Ja som tu mal taký pekný výhľad. Môžem to otvoriť? Nemôžem to otvoriť. No, čiže eniky, beniky, kliky, be, ideme to zobrať. Jedna po druhé. No, sme to vyčistili evidentne, tam sme boli. Ukáž mi, a kde som nebol, idem sa pozrieť tuto. A peniaze, a po celej stanici budete nachádzať takéto symboly. Za to máte bonusové kredity, čiže peniaze. A samozrejme, lepšie skôr na konci kola. Zisti stav lode. No tak ten stav lode je dosť uchvatný. Počkaj, ja si im otvorím tieto dvere. Pretože mne sa ten by... to pošahané Ečko. Prečo to už nemôžem? Dočkaj, tu som bol? Jep, tu za mňa bol. Už to začína byť zaujímavé, ale ja chcem ešte na tú druhú stranu. Neviem, či som tam bol, alebo nebol, ale asi, hej. Nie som istý, ideme pozrieť. Tak tu som asi
si rozhodne. Tu som rozhodne nebol. Tam sa nám trásla táto loď. Čiže idem na tú stranu, aj keď viem, že by som mal vystáť tu, ale tak ja som veľmi zvedavý, čo je na opačnej strane. Kde mi to akože ukazoval, že mám ísť, alebo tak. Tu sa trásla loď. Bol som tu. Aha, takže to máme, budem musieť ísť asi na obi dve strany. No nevadí. Máme nabité, takže to tu vyčistíme. Haló? Kámo, tak toto nie je. Počkaj, toto mírení. Ej, je, jasne, teraz toto je môj... Toto je trň v oku. Toto môj prebíjanie. Máme tu nových zobákov. Fajn, asi by som si mal nabiť koľko. No jasné, že by som si mal nabiť. OK, trha. Občas je lepšie zdrhnúť, aby ste si spravili menší plac. Kámo, ty hlavy mluskavý, jak jaderka na ono. Daj pokoj. Môžem to zapnúť? No, nemôžem to zapnúť. Ak si má niekto problém, neodporúčam mu pri tom večerať. No, ale kvázi teraz nie otázka, mal by som získať aj nejakú tú ďalšiu zbraň, alebo peniaze, fajn. Au. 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 A tento je odolnejší. Kámo, jak nabehol. Slečna? Môžete byť prosím. Ja to nie je slečna, to je chlap. Rozlečenie za ženskú. Máme ďalší tablet. Slečne, ktorý posledky, že sa rozdali zbrane, podarilo sa mi na úplak. Môžete si to prečítať, dámy a páni, pokračujeme. Nebudeme skvelý zážitok kaziť u nejakým tým čítaním. Haló? Výťah, prosím. No, dobro, ale... čo tie chlapci? Kde ste sa tu vzali? Jeden, dva, tri. Debele šťavraté. Nie, že by som bol masochista, ale moje... sadistické chúčky, no dočkaj, to je hlavoland, z ktorého sa nebudem hrať s hlavolamom. Ale čo by som tu mal vylúčiť, je táto tu skrinka, pretože tá skrinka schováva čo? Náboje. Kámo, delikátna tá salešitosť, môžem sem? Tu som bol. OK, uvidíme sa pohrať teda s tým hlavolamom. Kde? Počkaj, zdravíčko mám. Tak ale ideš? Je to prechodová chodba. Aha. No dobrož, no tak teda ukáž. This is an automatic status report. September 7, 2045. Unwelcome activity in the station. Activation of section 13, no result. Weird. Nothing more to find out here. Opustí ubikace. Toto my sme ešte na ubikacích? Kamaráde, môžem sa tu vylečiť? Nie. Zdravíčko mám. Zdravíčko máme plné, takže môžeme ísť ďalej. Kade? Takže tady je to. Čo proš? Tak si ideme preč. Ideme opustiť ubikace. Dobre, máme tam hlavný cieľ opustiť ubikace. Prdeli práce tu iný. Dobre, to hra som o krok pred tebou. Nebola tam brokovnica? Nemal by som si... Ja počkaj, neviem, či ja si tu brokovnicu nebudem môcť kúpiť. Aaaa, ty kokso, to bol jaké za ucho, hej! To muselo boleť. Čo je toto?
A máme tu čo ubikácie, zabití nepriatelia a bla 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 bla. Zbranie máme motorovú pilu, táto zlatá sranda, to neviem čo je. No. Pozrieme ale vylepšenia na tú pištolku, čo by sa mi hodilo, koľko mám kreditov? 13 335 kreditov. Zlato 32, ale ja s tým lepšie zbrane. Prečo tu mám od... Nemôžem mať ešte brokovnicu, ja jestem brokovnicu. Bonus, máme veľké kulové. Vylepšenia, takže si dáme čo? Toto kúpime. Cena vylepšenia, účinnosť 72%, teraz mi to stúpne, takže dajme toto. Bači zásobník, opäť nábojov. Čo, kámo to tak? Ty vágo, si robíš prdel, ne? Presnosť, lepšia, fajn. Môžem kúpiť nejaké granáty? Tam nemôžem kúpiť ďalšie granáty. Info, OK. Vylepšiť. No evidentne na začiatok nám tá hra nič moc nedáva, alebo počkaj. Kúpim ešte nejaké náboje? Nemôžem. Dáme ďalšiu misiu a pokračujeme, dámy a páni. How many crew members are alive? I may get some connection in the communication hub. Nájde komunikačné centrum. No, ja si myslím, že to problém nebude, alebo... Počkaj, máme keše. Takže ideme hľadať čo, to komunikačné centrum. No, no ja som vedavý, čo za druhú zbraň, ako je tu možnosť ísť vybrať. Niekde tu... Nie. Kámo, ten samopal bude hlučný. Ale ja som brokovnicu, ja nesem toto. Nemôžem mať brokovnicu. Nemôžem mať brokovnicu, ako môžem, ale... No, nevadí. Jú. Čus! Berem roha. Tam rozhodne nejdem. Kámo, ešte toto tu mám. Á, do prdeli práce. Toto je čistá režba. A otvor to, ideme strieľať. No dávaj, Shani, dávaj. Nevadilo na tomto samopali, len keby oné sa to tak nekinkla. Čo bolo nepríjemné. Čo mám spraviť? Aktivuj kamlink. Čakaj, hneď ak si zeberiem peniaze, aktivujeme kamlink. Krvný tlak, teplota, zdravotný stav nevyužívaš. Kámo, vyčistíme to tu už. What's the status? There is no time. Get to the elevator. Ja budem musieť tú muzičku stiahnuť, pretože tá hudba je moc silná a nepočujem dialógy. Ako to trocha vyčistíme. Haló, chlapci! Pomaličky, každému sa ujde. Ahahahahaha! Daj pokoj! Juuu! Môžem upraviť tú hudbu.
kámo, to bol jaký glitch, hej. Neviem, či to s tým audiom volá čo spravilo, ale tak uvidíme. Post-processingu, keď sa tým gameplayom budem hrať a budem ostrieť. Potom obľúvam si dámy páni, tá prvá klasická je troška konzervatá ako každý prvý gameplay, pretože musím tu nastaviť audio, tak aby nič nesekalo, aby mi nesekalo nahrávanie samozrejme, a aby ste si príbeh užili tak, ako si ho užiť chcete. Čiže môj drblým komentárom, jak mi to pekne nejde. No, ale to by som... Môžem ísť hen tam, kde sú tí za... Zavrieť tie dvere? Nemôžem. It doesn't work. There's no power. There must be a backup generator. Find and activate it. Zapni výťah. Však, ale... Zapni výťah. No, už tam... O, už to zrazu ide. Zaujímavé. Čau, chlapci. Klasika. Zás nemám nabité. Zás nemám nabité. Šani, nejím sa. Kámo, títo odolní smradi. Poďme mojinky. Slečná, troška vám pomôžem s tým, aby ste sa tu nemuseli montovať. No, takže pokračujeme pekne ďalej. Ty šmejt! Som sa ťa lakol. Uj, vy ste jaký hlusný. Už sa mi tu kladíte majinké, majinké. No, poď. Zapni výťah. Nemám čas, na rozdiel od teba, ja tu štrilám zombíkov. Na vesmírnej lodi ide prdelačku. Čo tu, kde tu? Odkál ma ešte. Jaj, tak on sa mi tu plazí. Počujem tu vácie zombákov, alebo to sa mi len zdalo? Ja počkaj, ono to ide... Tu si sa ešte plazila slečna nebezpečná. Kámo, vy čo máte? Plazivku alebo? Kámo, toľko zombákov, oni si mysleli, že ma asi dostanú, no. Nedomysleli to chlapci. Ja tu odhental vylízaš, dobre. Sorry, chcel som. Náboje. Jedovťa, koľko sa vás tu... vyskúšam si abilitku. Kámo, tak ja som sa tu zasekol, to není dobré. Ja som sa tam zasekol normálne. Do prdeli práve. Kámo, kde sa tu zebralo toľko? Ešte, že tu mám leť. Áno, dobre, ja ťa rozumím, ale teraz... Ja tu mám momentálne mexickú plichtu ze zombákmi, takže... Šani! Neotravuj, áno? Teraz mi daj svátek, pretože ja tu škrilám zombíkov a mňa neradnú na sírác, keď ja škrilám zombíkov. Pretože Abakat si užíva štrlať zombíkov. Dámy a páni, odpustite mi moje sadistické chovanie, ale je to tak. Ja milujem likvidovať zombákov. No počkaj, ale... Nemám kopu nábojov, ale nemám to nabité. Ale sa tam za ďalší šmejdzone plazí. Fuj, ale jak syči, jak had. Môže byť zaujímavé. No nemám, takže čo to mám spraviť? Už výťah a jen tam mám ešte nejaký ten bonusčok. Typujem, že nejaké tie bonusčoky som vyňal, pretože nemal časom si všímať okolo. Ale to mi akože prvý je platné, pretože tu sú len lovové a ja si tie lovové nažené tým, že tu budem štrilať zombákov. No, takže kam teď? Cesto má... Ukáž mi kam. Takže ideme tady to. Je tu niekto? Kto by tu jedol? Ale to máš štve, že... Fujky.
Odvezieme sa na nižšie patro a ideme ďal. Unwelcome activity in the station premise. Stay in your cabins. Warning! Unpermitted movement in the communication hub. Automatic defense activated. Warning! Unidentified movement in the detox. Áno, očul som ťa. To sa mi ľúbi, že máte hlavné cieľe tu to hore napísané. Takže nemusíš sa priklikávať zbytečne do menu. Unpermitted activity in the propulsion core. Máte granát, chlapci! Asi som ich zbytečne nasral teraz. Huhu. A takto sa hájí. Sás nemám nabité, klasika. Slečna, či pane, môžem vám pomôcť, dáme si lavičku. Úsmev prosím. Kam? Fuj, to bol hnusný, podľa to vyzírale. Ja keby chcel dať bočenu, ale bočenu na čelo s pasťákom medzi oči, to by bolo... Nem to príjemné. Volá, čo som otvoril, čo bude sakrané. Môžem ísť aj sem. Čo bude sakrané, príjemné. Počkaj, tu je ďalší výťah, ale ty poviem, že to sa dostanem hore, čiže tam zatiaľ... Nepotrebujem, čiže my potrebujeme prejsť cez komunikačné centrum v tuneli. No, ale keďže som... Ja si to tu radšej všetko vyčistím. Toto tu bude sakramensky otravné. A ja mám rád čisté lokalitky, čiže čavec chlap... A mám na bodovce, čiže hodič krkáč. Au, to bolelo toto. Ale my sem to nemalo. Hlava. Mám delikátne, dúfam, že mi nepôjde odprdeli. A tu sa ešte slečný plazia, čo im bude predplatné. Kámo, tak toto, ten kde sa tam zebral, hej! Poďom, každému sa ujde. Á, ty padajú, delikátne! No počkaj, počkaj, teraz ja to budem musieť všetko vylúciť a nerád by som to niečo nechával, keďže peniaze sa hodá, náboje sa hodá, lebo bez peniaz, jak sa říká, do hospody neles. Momentálne tu máme niečo zaujímavé, čože? Tu som bol. Občas sa stane, že sa v tých dverách zamotáte, aj tam som bol. Čiže... Otvor mi dvere. Pokračujeme cez tunel do komunikačného centra. Ďakujem dámy a páni, usadte sa prosím, dajte si niečo dobrýho a... My pokračujeme tejto slizáckej vagabundiárni. No, znovu ešte nejaké tie náboje, možno nemôžem zebrať, mám to full. Takže idem dávať. Ajaj. Turetky, no nevadí, nevadí, toto je asi na frdzeli, ale my to dáme, kámo, tu je odhodovný zombie, hej. No to najprv necháme, nech mi to vyčistí Corizoros a... Okej. Turetu. Môžeme zaprieť. Au. Čiže kde budem musieť ísť? Fajn. Tak ty šmejt, ty si celý čas čakal, že ja mám zničiť tú turetu. Kámo, inak mimochodom, máme tu big boja, a preč? Kámo, není dobré, utekaj!
Tak na tohto nie, na tohto nie s 11 nábojmi. Ani náhodou, pozri. Pozri ho, šmejda. Jaj! To není dobré. Kámo. Tak už. Oh-oh. Není dobré. Není dobré, nabízi. A, tebi. Tak už. No, konečne. Kámo, ty zžereš nábojov. Ešte, že sa ich tu vála toľko, ináč by som bol pekný. Nafúfňaný. Ideme si toho pána Krkovičku pozrieť. Šani? Fuj, si hlusný. Keď ti mám pravdu povedať. Páne, jo, ale ten výhľad som si všimol až teraz. A čo je to za planétu? Kámo, to je za vesmírna loď naša fajnová. No dobré, ukáž mi smer. Pretože som sa tu troška zamotal. A ideme dál. No, čo nás čaká ďalej? Opusti komunikačné centrum a ja by som tu nehal nejakú tú lahvodku, to si nesmiem nehať. Zhrte, že také fajnové goodies bars, kedy nenájdeš, ale tak oplatí sa to, neoplatí sa to tam nechávať, to všetko musí z tebu. Lebo šaní náboje. Ale ako asi vyskúšam tú brokovnicu, pretože neviem. Keď som to prechádzal za ženu, mal som tam brokovnicu a zdala sa mi tá brokovnica byť o niečo lepšie. Jak tento samopal? Pať si to tam. Fuj, už tu máme aj ďalšieho plúvajúceho šaního. Nemám. Nemám granát, dobre. Kámo, tak to budem musieť spraviť, takže to budem musieť uhýňať, pretože... Tak ale nabito! Máme tu chmusáka, ten ako pán Krkovička sešere strašne veľa nábojov. Čo by som bol akože nerád. Pána Krkovičku dáme dole a tu by som mohol akože kapane niek aj to len dvaja zombici a nabíjanie to trvá 2 hodiny. Ako no, ten čas nabíjania sa dá predúvať, lenže ja momentálne som zacielil na to, že ste mať väčší kaliber. Vačí kaliber tohto oného nábojov a za... a máme tu chvíľačku tichučko, samozrejme nikde tu nevidím tie oné tajné symboly, čo by som mohol zestreliť a čo by mi dali nejaký ten bonus, dámy a páni, pretože čo je toto, čo môžem spraviť s týmto, konec misií. No takže čo si dáme, nemôžem si vymeniť oné zbraň. Čo prteli práce? A môžem! Aha, tu ich je koľko? Kámo, tak oni spravili upgrade! Čo si dáme? Počkaj, jak sa to... Nemám penáze, dámy a páni. Tu je aj kúša. Kámo, tak oni museli spraviť upgrade, lebo ja keď som toto prvý raz hral, tak tu boli len 3 zbrane. Tak to som nevedel, že ich je tu toľko. Tak tento kverstiem, koľko mám? 24 tisíc, čiže doba 24 tisíc ešte. Veľa misií, takže nebudeme leniť, ideme na to. Dáme ďalšiu misiu. What? If I do not apply the anti-serum immediately, you
will become one of them. The dock center is quite close now. Move. Takže sme pekne v predeli. Takže sa z nás stanú títo istí oni. Mozgožrú. To nesmíme dopustiť, kámo, ale... Som kapánek zgulený, tak ono to... Míranie je celkom fajn. Chcem to vyčistiť. Koľko zombákov, ty brďo, a ja nemám kde ujsť. Trafaj len hlavy. To ide. Dáš pokoj. Jajajajaj. Kámo, to nabíjanie, ja tu zebnem. Ja tu nezebnem. Môžem použiť tú hodnú srandu? A? Fatalitka, nádherná. Kámo, jak ho to rozmaširovalo. Koľko mi ostalo zdravia, nič moc, nábojov tiež nič moc. Nie, dalo mi to zabrať. No dobre. Ale ja idem ísť zahľadať tu všetko hnusne trase. Kámo! Si zhulený? Ajaj. Vírus si vyberá svoje, či infekcia si vyberá svoje. Takže musíme brať rohe, dámy a páni. Jak mu to lusklo. Nemám ísť do prdeli. Jen tady to. Dávaj, Ignáco, šlap. Šlap jak mužo. Ja to furt začnem žensku kričať. Ja počkaj. Som mohol ísť kúmne. Zapni ventilátor. Pekne. Nasral som ich. Máme tu Big Boya. Kámo. Ja ti dám drápať ma. Tu máš. Je vás tam dosť. Ahoj, že som dostal aj odmenu, pekne. Ale by to bola ošimen, nebol tá ošimen. Tak pokoj. Petišic, kredity som dostal. Dobre, myslím, že toto si môžem zabrať, aby si sa... No počkaj, kde to sa zapne ventilátor, takže ukáž mi cestu, šaný. Takže tam musíme ísť tady to, hej. Takže tu máme ďalšie šťavnaté ľuďando. Kámo, to ľuská jak. Ale tú novú zbraň chcem. Musíme si naše tri lové nájsť. Kámo, ten... Aj ten plúvajúc Johnny tu je! Kámo, preč. Kámo, tento Johnny, tohto veľkého chlapca budem volať, že Johnny! Dobre, takže musíme zobrať roha, takže aj tu nezmím nechať, toto si musím zobrať. Chcem, šaný môj, toto chcem, a dala mi toto. Mizerník, vole, čo som zabol. Poď sa vyhľúvať? Nemôžem sa vyhľúvať, ó, tu som si výťah zavolal. No poď. Počkaj. Tak to, nehyb sa a... Dobre, toto vylútime potom. Kámo, ale je tu tých zombákov, podívaj sa. Mám dosť nábojov? No, myslím, že hej. Ale títo šmedi tu budú skákať, čiže... Kámo, dávaj, musím si to vyčistiť, potom to tu budem lútiť.
Momentálne teraz tu máme menšiu mexickú plichtu, dámy a páni, tak... Fujky! I don't say. Zapni druhý ventilátor. No a ešte koľko tých ventilátorov tu bude? Ja si to tu ešte najprv prejdem, pokúkame. Sem by som mal ísť, lenže tam je to ešte zatvorené, čiže musím nájsť druhý ventilátor. Čau, Zoši! To prdzeli! Kámo, tyto halusky sú vážne divné. Tak akože musím to vypnúť. Fuj, tento skok, ako sa prikračá, tak to nenávidím. Lečná láhni. Kámo, to je zvučka tyra, to je karibu, čo sa to dávodí. Kámo, ten skafandrovi toho znesie jeden náboj, zas jeden náboj. Slečná, hneď sa vám venujem, môžeme si pokecať, prosím. Au, hneď na prvom rande, na to zapomeň. Čus. A ja si musím švínať. Inak tu sakramenských cíp. Nájdi detoxikačné centrum. Rozkaz, dámy a páni. Penáze tu neháme. Detoxikačné centrum, sa mi tu zrovna skáka nechce. Dole. Takže na čo mi je výťah, keď môžem ísť letať, je to nie? A šlak ma trafí, keď sa tam bude musieť vrátiť. Ešte som tam bolo čo nevylutil, alebo... Počkaj, kde mám ísť? Ja som vedel. To prdeli. A to sa volá civiťah. Haló, troška som sa zamotal. Haló. Pomoc. Tak ale ja vím, že mám ísť hore a na kierov svatého som skákal dole. Nepovie mi to Vlado? Kámo, moja postava je zadýchaná, aké by biehala 4 maratóny za sebou. A pritom má takú výdrž, jak naozaj. A, tu si môžem zavolať výťah. Aha, takže ideme na to. Máme to tu všetko čisté, takže musíme do detoxikačného centra. Inak chcípnem. A ty poviem, že to tam ide. Tady je to. A radšej nechcem vedieť, čo nás ten čaká. Idem dobre? Dobre, idem. Haló? Dobrý deň. Ja nemám granát! Musím ísť potichu. Čau, Zoši! Asi som vás nasral, čo? A že tu máme nového boja? Kapánek som mi nasral, ale dosť som ich poriešil. Kámo, to nie, toto nie, toto nie! Čo je sa mal tu sa? Fatality! Ako keď som to hral prvýkrát, som to vôbec nepoužíval, ale vidím, že to je veľmi dobrá vzúška, tu som videl náboje vo lede. Nice, keď sa hentem po mne skočí, tak... Au.
U laku kartu jsem tuto dostal obálečku s volačím a to je jedno. Je vylepšenie som nejaké dostal. No výborné, výborné, ale ja si šanujem penášky, pretože chcem tú veľkú krásku. Čo to máme? Gigi, videl si to? Bol to neuveriteľné. Veľký razor si len tak išiel von z ľudia, vrátil sa úplne bez problémov. A tá rýchlosť sa sila, tie sa nechápem a augmentovať už viac nebudem, len tučný mechanik. To bol asi nejaký osobný príbeh. No, môže byť. Samozrejme, celá posádka sa nám zmenila na zombáku, takže čo môžeš čakať? Je tu ešte niečo? A tu by som nechal penášky, ale to nastavme, to nechal penášky, dámy pani, pretože musím aj stade toto a toto. Haló, hoši, máte tu bordel a ja mizím. A dokončili. Kámo, tak nie ešte, že mám halu. Čus! Tak toto nie, toto musíme dať. Kámo, zás nemám nabité, ja to... neobováš. Padol. Kde mám granát? Tam je aj tým plúvajúci. Slečná! Ďakujem. Chuj, toto svetlo, jak svieti hnusne do očí. To je blivajs. Vojenom, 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 každému sa ujde. Čo náboj, to hlava. Hovorím, čo náboj, to hlava. Kámo, jaká epická muzička tuto. Zás máme halušky. Kámo, ale... spomalené náboje sú cool. Tí spomalené zábery sú že cool. To sa mi normálne páči. A dnes sa mi páči, páči pobavu. A jediný brát ani náhodou. A do prdeli. Čo jest toto za zvuk? Veľký big boy! No dobro. Pozrejme, že si prejme, no ale sme sa lehne tu spravi. Kde si ty šmejt? Haló, slečna! Mizím. Nabíjaj, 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 kde si? Kde si? Au! Kámo, jak ma šupol! To ovládanie je divné. No tak ale robola čo? No vidíš to. Pýtal si si, koledoval si si. Šani, veľký big boy to. Blbec. Zas ma zrazil na zem. Kámo, ty pudeš. Ty pudeš. Davaj, davaj, Šani, davaj. Davaj. A čo mám ešte robiť? Áááá, fasa, 300 razy prvý poprpína z tlačítka a nakoniec mu aj tak dá šok. Uuu, veľký chlapec si to žiada, ja zase nemám. No počkaj, ale kde sa ti uhnem? Pekne, jak to, že nemôžeš utekať? Majser! Peňáze. Aaaa, zase! To prdeli! Kamo! Toto dve hodiny klikania, to musíme mohli aj spraviť troška rýchlejšie, nie?
tak. Daj mu šupu. Fajne. A teraz odora. Je dole. Rýchle vodíte dnu. Počkaj. Ale kde? A že by sem? Analysis of your state of health. Blood pressure 210 over 110. Temperature 43 degrees Celsius. Starting med- Tak, dámy a páni, tu by sme ukončili dnešnú epizódku. Pokračovanie nebudete. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj a pozri si ďalšie moje herné gameplay, ktoré mám tu na YouTube kanále. Verím, že sa ti budú páčiť. Ak tu bude 100 lajkov, pokračujeme v ďalšej epizódke. A pokračovať budeme tak, či tak, takže vidíme sa po ďalšej epizóde. Čau.